Všetky veľké úspechy si vyžadujú čas. V Kovačici, na zvláštnom mieste, kde sa stretávali dni minulých storočí a farby vtkané do zeme, sa zrodilo umenie, ktoré nesie meno Insita Naiva. Na prívlastky ako metropola Insity, vojvodina v miniatúre, Meka Insitiákov bol potrebný čas. Na to, aby sa Kovačica stala tým, čím je dnes, bolo treba oveľa viac, než len jednoduché farby a línie. Symbol umenia, ktorý bol impozantný nielen svojim jednoduchým výrazom, ale aj svojou silou meniť vnímanie sveta. Kovačičania tvorili a svet sa začal pozerať najprv neisto, potom s rešpektom. Táto cesta nebola jednoduchá. Nebola ani obyčajná. Nebola to len cesta umenia, bola to cesta boja. A bojovali o miesto, o uznanie, o právo vidieť ich obrazy nie ako ďalší miestny príbeh, ale ako univerzálny hlas. Tvorili zo samotnej potreby vyjadriť svoju existenciu, svoj každodenný život, vieru v krásu sveta, aký je, aby nám pripomínali, že to, čo je každodenné, čo je jednoduché, môže byť rovnako grandiózne, ak sa na to pozrieme dostatočne pozorne. Keď sa kocky poskladajú, všetko je zjednodušené, ako verš, ktorý netreba vysvetľovať. Paluška a sokol, dvaja ľudia, dva svety, ktorých spojila akási zvláštna potreba niečo tvoriť. Koncom 30. rokov v tichých rozhovoroch pri šachových partiách v dedinskom kultúrnom spolku Jednota objavili spoločnú vášeň. Lásku k maľovaniu. Bez prílišných otázok, bez prílišných pravidiel, len maľovali. V roku 1939, ako by im boli hviezdy naklonené, začali spolu maľovať a vojna im svojím spôsobom priniesla Michala Bíreša a potom Vladimíra Boboša, ktorý nezišne prezradil tajomstvá maliarského remesla. Vtedy sa na ich plátnach odrážali exotické výjavy ako na pohľadniciach, hrady, gondoly, zvieratá zo vzdialených kontinentov. Žiadna škola, žiadne formality, žiadne masky, ktoré si každý nasadí. Oni len maľovali a to stačilo. Pod vedením Boboša založili výtvarnú maliarskú sekciu v rámci kultúrno-osvetovej spoločnosti Pokrok. Do tej spoločnosti prichádzali ľudia zo všetkých strán a nechýbali ani Martin Jonáš a Jan Kňazovic, ľudia, ktorých diela zanechali nezmazateľnú stopu na úrodnej kovačickej pôde. A tak sa Kovačica bez toho, aby o tom vedela, stala miestom na mape umenia. Malé, skromné, ale silné. Kovačická Insita nebola len umenie. Bola otlačkom slovenského ľudu, otlačkom ľudí, ktorí maľovali rozprávky o svojom svete. O svete plnom hviezd, svetla, farieb a jednoduchej krásy. Kovačica je dnes viac ako len miesto. Je to myšlienka, je to sila umenia, ktorá dokáže zmeniť, inšpirovať. Kovačičania svojou prácou, svojou vášňou dokázali vytvoriť symbol niečoho, čo je viac ako umenie. Vytvorili metropolu Insitiákov. Mesto, kde sú farby všetkým a sny ešte viac. Mesto, kde se slikaju bajke. A place where fairy tales are painted. Un lugar donde se pintan historias mágicas. Miesto, kde sa maľujú rozprávky.